Rada rodičov školy na Bakošovej ulici napísala petíciu za zachovanie školy. Dodnes ju podpísalo viac ako 6,5 tisíc ľudí. Rodičia a učitelia tvrdia, že uznesenie, ktorým boli zrušené 2 školy, nie je právoplatné. Myslia si, že pri jeho schvaľovaní bol porušený rokovací poriadok. Podali podnet na okresnú prokuratúru. Primátor, hovoríme teraz o primátorovi, pretože on bol predkladateľom vlastne tohto návrhu, má možnosť vlastne predložiť takýto bod alebo takýto návrh na zaradenie nového bodu do programu rokovania mestského zastupiteľstva, ale sú tam veľmi striktne vymedzené podmienky, ktoré musia byť následne splnené. To znamená, že predovšetkým musí predkladateľ takéhoto návrhu, v danom prípade pán primátor, zdôvodniť naliehavosť prerokovania takéhoto materiálu, čož teda z verejne dostupných, ako by som povedala, dôkazov, ktorým je videozáznam zo zasadnutia, ako aj teda zápisnica z rokovania 28. Zasadnutia mestského zastupiteľstva, neobsahujú. Okrem naliehavosti musí prebehnúť o zaradení tohto bodu hlasovanie, a to formou schválenia výnimky. Toto sa ale nestalo. Rokovací poriadok nebol porušený, že proces prebehol v súlade s rokovacím poriadkom mesta Banská Bystrica. Ak prokurátor uzná podnet, tak podá protest na mesto. Či o proteste mesto rozhodovať bude, odsúhlasia zas iba mestskí poslanci. Vysoký májový termín robí ťažkú hlavu aj rodičom, ktorí hľadajú nové školy pre svoje deti. Pán riaditeľ povedal, že mi zoberie druháka štvrtáčku, ale prváka nie, lebo je to už plné. Nakoniec som volala do Radváne, tam bola pani riaditeľka veľmi ústretová, zoberie mi všetky 3 deti, avšak to je pre nás úplne. Manžel robí v centre mesta, aktivity detí majú v centre mesta. Hlavné argumenty mesta sú nízka obsadenosť školy na Bakošovej ulici. Kým ostatné školy majú viac ako 20 žiakov v triede, na Bakoške ich je iba 18. Kým žiak na inej škole stojí mesto 1800 eur, na Bakoške je to až 2400. Rodičia a vedenie školy tvrdí, že ide o neaktuálne údaje z marca 2013.